Takže trávenie, tretia časť, toto bude s podnázvom trávenie jedla. Všeobecne, čo je dôležité, čo je menej dôležité v súvislosti s tým, keď máte tráviace problémy, chronický zápal v tele a tak ďalej. Ideme na to. Tráviť začínajú už ústa. A tu sme pri veľkom probléme, pretože dnes je zvyk jesť rýchlo. Obedná prestávka, rýchlo jesť. Ďalšia vec, čo je zlá extrémne, je ten typ jedla, ktorý sa je. Pretože jete napríklad zemiaky. Dáte si do zemiak, odrežete si z mesa, požúvate to 5, 6, 7, 8 krát ktokoľko. Len dostatočne na to, aby ste to mohli prehltnúť. Ešte si povedzme ku tým ústam, že žúvať by sa malo veľakrát. Klasická ukážka je toho, keď budete chcieť zjesť surovú mrkvu alebo jablko, povedzme. Dajte si jablko, odhryznete. Začínajú sa tvoriť sliny. Extra veľa v porovnaní s tým, keď si dáte iba nejaký obyčajný zemiak s mesom. Veľa slín, musíte to žúvať, stále otáčať v ústach to jablko, pretože jablko je tvrdé, mrkva je tvrdá a neumožňuje vám väčší kus tak komfortne prehltnúť, ako je to pri tom teplne spracovanom jedle. Pankreas tvorí amylázy, čiže enzymy, ktoré štiepia škroby, proteázy, čiže enzymy, ktoré štiepia proteíny, a lipázy, enzymy, ktoré štiepia tuky. A teraz sa môžete spýtať, že je tak pečeň alebo pankreas ako štiepia alebo rozklada tuky. Je extrémne dôležité mať funkčné tenké črevo, ktoré nie je zapálené. Mikroklky, ktoré nie sú atrofované, čiže zmenšené, znefunkčnené z nejakého dôvodu, pretože tým pádom stratíte schopnosť cukor klasicky kryštálový, alebo aj škroby tráviť. Pretože na začiatku to bolo zemiak, ale tu už je to oligosacharid. Keď nie je žalúdočná kyselina, tak výsledkom je nestravený proteín, zlá dezinfekcia, potom tenké črevo, je bordel v ňom. No a pankreas a pečeň, keď netrávi, tak máte veľké problémy, pretože pankreas zabezpečuje s pečenou strebanie tukov v tuku rozpustných vitamínov. Budete mať deficit vitamínov, s týmto nijak neoklamete. Žalúdok zabezpečuje trávenie proteínu a minerálov. Čiže nemáte dostatok žalúdočnej kyseliny, budete mať deficit aminokyselín, proteínu, čiže stavebnej látky tela základnej, a deficit minerálov. Čiže nikde sa nepohnete bez magnézia, zinku, vápnika. Budete sa rozpadať nechty, kosti, zuby, svaly budú bolieť, enzymatické reakcie budú extrémne spomalené, narušené. Čiže celý metabolizmus pôjde dolu vodou. Nič iné sa s tým nedá robiť.